čo chýba Monike necheť? Tento? Lebo je to žumpa. Preto je chýba to necheť. A Monika sa išla hrať na niečo, čo není. Na nejakú prírodnú katastrofu. Ona to není. A vlastne chcela nás vylákať do prírody na akože romantika, to žena romantika nebola podľa mňa. Že sme na nejakom motorovom člene nafúkanou, úplne o ničo. Som čakala nejakú jachtu, fakt, že aj keď pôjdeme, ne? No sračka proste obyčajná, proste to akože absolútne ma nejak nenadchlo. Ten tatrolík tam pri tom gulaši, v smiešnej čiapke a s popolníkmi na očiach. Ja neviem, on možno si tie popolníky vidíš, má veľký toto prirodzene a Monika to cíti ako malé. Asi tak. Monika mi tu v Bristole povedala, že je ľúto, lebo vlastne sme sa bavili o tom, že čo mi je ľúto akože z farmy, alebo čo tak najviac ma mrzí. Áno, že mi vbehla do tej izby a že je jej to ľúto. Je jej to ľúto. Možno je jej to ľúto, lebo fajčila Tomáša potom po mne. To jej môže byť ľúto. Ja tam očistila mu bambus od môjho pičného maglézu. To jej môže byť ľúto, fakt. A potom sa boskala doma s mužom. Tak farma bola pre mňa návykačka. Návykačka na zlé veci, na alkohol, na agresivitu. Proste to bola úplne, to nebola odvykačka, to bola návykačka a hlavne pre Moniku. Monike sa vrátili staré časy na farme. Staré časy si ona pripomenula, keď ona možno bola na vrchole svojho erotického rozkvetu. A tam si to chcela pripomenúť na tých mladých zajačikoch, jak bol Tomáš Mrva. Keďže sa vrátim na farmu s Monikou Haklovou, tak určite to nerozchodí Monika a Monika by sa vrátila naspäť jak taká perverzná svinia, jak som ja. To akože vidíme IQ Moniky a IQ jej priateľa, čiže sa zhodnú, čiže to je IQ minus 50. Monika má minus 25 a on má minus 25. Ale možno to je aj viac, možno to je IQ aj viac, minus. To sú dvaja humpací koníci, čo si dobre humpajú. Ona sa v tom úplne vyžila, ale hovorím, ona povedala, že sa netrafila. No a to je ten príklad vlastne, keď Monika nevydrží kokot v ruke, takisto nevydržať triafať. Ona mi to chcela trafiť na cecky, ale tak Tomáš sa o nej vyjadril, že nevydrží kokot v ruke, čiže ho nevyfajčila dostatočne dobre, neurobila mu dostatočne dobre orálny sex, čiže neudržala pohlavný úd v ruke dostatočne dobre a takisto neovláda držať v ruke tú nádobku, kde je šlahačka. A nemá to vlastne tréning v tom. Myslím, že za tie roky v erotickom salóne, čo pracovala, by už mala mať nejakú tú zručnosť, ale podľa mňa vymklo sa jej to nejak z rúk a proste mi to skončilo na tvári. Ale v pohode, že to bola šlahačka. No, možno jej, keď príde ku mne na návštevu, zostane nejaké semeno na ksichte. Nemôže vedieť. A ona sa možno s toho bude tešiť. Čiže ona je taká... Ona to má rada. Verím tomu, že jej naivný manžel sa jedného dňa zobudí z toho všetkého a proste pochopí, že kto ona je vlastne zač. Čo ona nemá? Nemá ani hlavu na krku a nemá ani zdravé ruky. Hej, proste, ale myslím si, že skôr si uvedomila to, že mňa suchým chlebom neopije. No, ale pravdu povediac, naznačila mi, že chcela by ma spoznať vlastne trošku viacej v súkromnom živote a že chcela by aj, aby som spoznal ja ju, ale otvorene to môžem povedať do celého National TV, že ja absolútne nemám žiadny záujem, aby som spoznal takého človeka, ako je ona. Ja som sa snažil ju spoznať vlastne na farme a mi to nešlo a určite mi to nepôjde ani v súkromnom živote. Podľa mňa profesionál, čo by mal vyliečiť Moniku, by si zaslúžil Nobelovú cenu. Ale verím tomu, že na celom svete taký človek sa nenájde, pretože ona si bude vždy hovoriť to, že ona je tá dobrá a aj keby je povedal neviem aký človek, ktorý má neviem koľko diplomov, že ona je tá dobrá. Takže ten človek nemá absolútne žiadnu šancu proti nej. Fakt, ja akože v tomto, ja som sa nikdy nestala takým človekom, ako je ona. Nikdy. A ani by som sa s ním nechcela stretnúť.
fakt a proste žiadne kontakty s ňou, absolútne nič nechcem mať. Že vraj má milenca z Nitry. A je to človek, nejaký boxerista. No a patrí pod jedného človeka, no tak som zvedavá. Nevedela som zistiť bližšie, nevedela som zistiť jeho meno. Určite sa aj to spýtam, že počula som od chlapcov tak, že v Nitre máš nejakého milenca, nejakého boxeristu. Že čo na to povie? Tak aj je prvý manžel bol z Nitry. To je taký ten Monikin Magvajs. U nás sa to hovorí fileče, čo Moniky, spíp, vyteče.